Tá kreveta tam je len položená, nie je tam nič. Je tam len položená. Ja sa pri tej polievke síce tvárila, že ju jem, ale moc som si ju nevychutnávala. Tomu risotto som nevedel dosť na chuť. Tutta bene. No oči mi zasvetili, no mňam. Není to ani sladké a je to neskutočne, to je dobré. Normálne som uvidel bielka, ako sa mu oči prevracali. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.